Ahoj, zdravím vás Vega Gamers. A ideme natáčať, ako urobiť automatickú farmu. Natáčame, ja sa volám BHUMCG a druhý VGHLolek. Dobre, táto automatická farma je ako len na trstinu, ale dá sa využiť aj na viacej spôsobov. Dobre, tak môžeme ukázať. Takže funguje to asi takto. A prišiel tu nejaký patos, to je sponzor ako ja. Dobre. Takže toto bola len ukážka a teraz ideme urobiť prototyp. Dobre, tak začni stavať, môj kamoš. Dobre. A takýto je druhý spôsob? A to vám ukážeme v ďalším videu. Áno. Takže tu ju začneme. Ideme to z brezového dreva, nie? Áno. Dobre. Tak, takže budeme pokračovať, keď postavíme tento domček. Dobre, takže už som si tu pripravil malú predlohu a len to budeme rozširovať. Ešte jedno poschodie, nie? Hej. Počkaj, tu dvere daj trochu rovnejšie. Počkaj, sú nejaké krivé. Dobre, tak to môže byť. Nie, tu je drv. Dobre. Tak. Daj tam ten send. Počkaj. Ešte hoď na poschodí vyššie. Jaj. Pletú sa nám tu nejaké moby. Nevadí. Dobre. Čurek. Dobre. Tak. Toto bude zem. Tu bude piesok a tu voda. Bude to skôr farma na cukrovú trstinu. Ale dá sa použiť aj na melóny. No tak. Takže pokračujeme, až keď tam bude tá voda. Sme späť a už je tu voda aj piesok. A teraz už ideme robiť redstone obvod. Ako? Dobre, nič. Jeden tam daj. Divino. Veď ale to je potom ako keby nepárne. Je toto, že bude tu viac kociek a tu menej. V takejto výške to bude, hej? Hej. Ticho tam zatiaľ dať piesť, ja to urobím. Dobre. A nemyslíte si, že BHUMCG je taký cheater, ale on je sponzor, ne? On lieta preto, lebo je sponzor. A na tomto serveri ešte by sme chceli potom nám ukázať, no ako urobiť v ďalšom videi ukážku serveru, ale tento server už ako my hráme teraz Skyblock a už to nebude Skyblock, len sa to premení na obyčajný survival.
Áno. A už tam budú lepšie pluginy, všetko, už to bude lepší server a no aj teraz je dobrý ako bude lepší. Tak urobíme potom ešte malú ukážku serveru. Tieto pistóny sa nám tu trochu pokazili. Musím zbúrať piesok, aby som ich mohol dať dole stranou. Či to máme dávať naopak? Nie, do tej strany. Aha. Dobre, tak to daj to tak. Ty si trť, tak ide, dobre tak. Počkaj, ja tam preskočím. Počkaj, urobím tam cestu. Ja to nemám ako ísť. Tak od druhou stranou. Nie, opäť tam môžem chodiť. Mob trapka sa už nepokazila. To som opravil. Chceš ísť tu? Potopa. Hoď mi repeater. Veď ja urobím repeater. Dobre, Ty máš redstone, ty rob redstone, ne? Počkaj, nie je to tu vzadu, to je zle. Ono by to nešlo. Prečo? Čo? Prečo? Musí to byť veľké. Ide. Jaj? Dobre. Ale. Tam bola slučka urobená. Tam som na slučku. Budeme natáčať približne 10 minút. Dobre. To už je skoro. Tam ešte treba nasadiť cukrovú trstinu. Áno. A toto treba dať, aby vám nezlialo. To nie je potrebné. Keď to chcete zakryť, aby vám to nevypadalo ako cigáňu, tak to treba zakryť. My máme ako kúpenú cukrovú trstinu, nejdeme to sadiť, lebo to by trebalo dlho, kým to by rastlo. Ja mám GM cukrovú trstinu. Takže takto sa to nasadí. Predvedieme, že aj ako to funguje. Ešte hornú rob. To nie je až tak moc. Ale to nevadí. Ja takto nikdy nevyrastí cukrová trstina. Vyrastne, nie? Nie. Takto to Ty funguje. si debil. Prečo? Takže ešte raz. Treba tam dať viacej repeaterov. Hej, lebo to nejako nejde. Nie, lebo nedá každý piesť. Daj tam viacej repeaterov. A máme. Dobre, počkaj. Dobre, Ešte raz. No. môžeme. Takže takto to funguje. A toto si už zbúrate dole sami. To si už takto len prejdete a máte všetko. Ja. Alebo ešte si tu môžete dať lekno a pôjde vám to lepšie. Nemusíte plávať potom. Alebo jednoducho vám tam stačí jeden blok vody a tam bloky obyčajný, napríklad ako dreva. Dobre, tak my sa s vami lúčime a toto bude pre dneška všetko a tak zatiaľ čus. Čaute.